Sponzorom relácie je firma EA Interiér SRO, váš špecialista na zariadovanie interiérov. Vraví sa, že každý má niekde svoju polovičku. Možno ste ju niekedy hľadali aj cez internet. Vítajte v našej relácii Téma magazín. Dnes budeme hovoriť o láske cez internet. Mojím dnešným hosťom je Petra Šebestová, psychologička. Vítaj. Ahoj, čau. Tak ako je to s tou láskou cez internet? Čo sa pod tým pojmom ukrýva? No každý vníma lásku cez internet inak a je veľmi ťažké vôbec definovať, čo je to láska. Koniec koncov, keď sa na to pozrieme, láska na internete je zaľúbenie sa možno do človeka, do mojej predstavy, ktorú ja som si vytvoril. Je to veľmi virtuálny cit. A do akej miery je reálny, by som zistil, keby som toho človeka stretol naozaj vo svojom skutočnom živote. Nechcem to zrovna definovať, ale v mojom ponímaní je to možno naozaj sympatia, zaľúbenie sa, nájdenie toho vnútorného spoločníka, založené na virtualite. Nie je to čisto niekedy len taká moja predstava, že ja chcem niečo v tom druhom vidieť, pritom vôbec to nemusí byť tak? Samozrejme, toto je jav, ktorý sa bežne deje pri komunikácii cez internet a tvorbe týchto vzťahov. Jednoducho, informácie, ktoré ja dostávam o tom druhom človeku, sú regulované ním samotným. To je v podstate prvá vec, že dozvedám sa len to, čo on chce, aby som sa dozvedel. A druhý fakt, ktorý to ovplyvňuje, že sám si vytváram tú predstavu. Častokrát, ak som ho ešte ani nevidel a ani ho nepočul, tak mi v hlave prebieha, ako asi hovorí, aký má hlas, ako asi vyzerá. V hlave mi môže prebiehať dialog, hej? Že si predstavujem, ako vlastne ten náš rozhovor v skutočnosti funguje. A to už hovoríme o fantastických predstavách. Čiže naozaj, je to predstava toho druhého človeka, na ktorej fungujem a s tým súvisí možno aj taká väčšia otvorenosť, lebo vo fantázii som otvorenejší a preto častokrát týmto ľuďom možno aj viac povieme, ako chceme. Prečo vôbec vyhľadávajú ľudia takéto vzťahy, takúto lásku cez internet? Prečo? No, už z praktického hľadiska je to veľmi rýchle, je to jednoduché. Veľa z nás má doma počítače, prídeme večer unavený z práce. Je to úplne, že šup. Pohodlné. Pohodlné, hej, som hneď online. Nemusím nikde ísť, nič pre to urobiť, len sa prihlásiť na internet. Z psychologického hľadiska, prečo? Je tam kontrola. Ja si to regulujem, ja si to kontrolujem, vyberám si, s kým sa budem rozprávať, kedy, ako dlho, keď ma to prestane baviť, jednoducho si ho vymažem s priateľov, blognem si ho. V bežnom živote to takto nefunguje, respektíve je to komplikovanejšie. Rovnako je tam ochrana pred odmietnutím. V podstate ja sa chránim. Keď mi niečo hrozí, jednoducho sa odhlásim. Možno ho už nikdy neoslovím, možno mu neodpíšem. Je tam nezáväznosť, k ničomu sa nezaväzujem. Možno aj niečo sľúbim, ale keď to nedodržím, nič sa nedeje, jasné. No a koniec koncov, veľký výber partnerov, to je samozrejme vec, že väčší ako možno v bežnom živote. A je to zábava. Asi tak. Nie je to niekedy až tak egoistické? Je to egoistické možno situácia. Že krmím na svoje ego, len dostať niečo a nič nepotrebujem dať. Je to v tom prípade, že človek má takýto cieľ, že ide sa tam zabaviť, hej? Že možno využíva tých druhých ľudí, možno aj naivitu tých druhých ľudí, že sa len zabáva, možno strieda aj tých, s ktorými sa rozpráva, nasľubuje jedno s druhým. Ale v prípade, že to začne brať seriózne, tak vtedy niečo zo seba začne aj dávať. Už to nie je iba jednostranné. Čiže ako náhle to prekročí hranicu anonymného četovania a prejde to do tej reality, tak už musíme začať dávať jednoznačne. Potom už to nie je seriózny vzťah, keď len dostávam. Alebo je chorý.
Ako prebieha taká láska cez internet, taký mechanizmus tohto vzťahu? Ideálnym príkladom by bolo, keby sme asi začali anonymným četovaním a skončili na svadbe. Ale ako prebieha? V podstate človek... Čo sa tak človeku tvorí? Ako to postupne tak dozrieva? Až do tej lásky, ak by to mohli nazvať? Človek niekoho stretne, s ktorým možno má spoločné záľuby, zistí, že majú niečo spoločné, začnú si intenzívnejšie písať, možno sa aj uvidia cez webkameru, budú sa počuť a vytvorí si nejaký cit. Bude to pre ňoho bútľavá vrba, jeho spoločník, za ktorým bude zdieľať svoje starosti, radosti všedného dňa. A je to normálne, že zrazu sa možno zaľúbim a budem mi na ňom záležať, budem sa ponáhľať z práce, pretože viem, že on tam je a ja mu to chcem povedať, čo som dnes zažil. Ale aby to nabralo tú vážnosť reálneho vzťahu, tak aspoň v mojom ponímaní by sa to malo presunúť do toho bežného života. Čiže mali by sa stretnúť, tak to povedať, aby to možno malo aj nejakú perspektívu a bolo to naozaj, aby si to vyskúšalo, či to znesie aj... Či to je naozaj to, čo som tam videl? Áno. Či tá moja predstava je založená len na umelých, virtuálnych pilieroch, alebo ten náš vzťah naozaj stojí na pevných základoch, máme na čom budovať a nebolo to len v mojich ideáloch a snoch. Kto vôbec vyhľadáva takéto vzťahy? Alebo ktoré možno vekové kategórie, či viac muži, viac ženy. Dá sa to takto definovať? Dalo by sa povedať, že... Kto je taký náchylnejší? Zo štatistík, alebo ak boli robené nejaké výskumy, tak vyplynulo, že ženy oveľa viac hľadajú serióznejšie vzťahy a muži... Dobrodružstva. Dobrodružstva, no povedzme to takto. A ak sa na to pozrieme v globále, nie v rámci pohlavia, ale možno veku a skupiny jednotlivých ľudí, tak sú to jednak mladí, čiže možno od nejak 15-25 rokov, ktorým jednak to je blízke, takáto forma komunikácie a túžia mať vzťah v tomto období, vyskúšať si, aké to je a takto je to veľmi jednoduché si niekoho nájsť. No a potom určite je to skupina ľudí starších, ktorí sa vo svojom živote už sklamali. Niečo si zažili, možno rozvod, nepekný, možno nepekný rozchod iba, možno smrť partnera. A toto je pre nich spôsob, akým sa môžu teda schrániť trošička, regulovať si to, dávať si pozor. Čiže táto skupina využíva práve tie pozitíva ochrany, kontroly, nezáväznosti zo začiatku. To sú veľmi časté skupiny, ktoré vyhľadávajú tento spôsob zoznámenia sa. Podľa teba má takáto láska cez internet nejakú perspektívu? Vzťah cez internet, či má perspektívu? Možno to bude môj zaujatý postoj. Ja si myslím, že áno, pretože existujú naozaj vzťahy, možno aj my máme každý okolo seba niekoho, kto nám povie, zoznámili sme sa cez internet. A teraz fungujú a možno majú už aj deti, rodinu. Čiže áno. Má to zmysel, má to perspektívu, môže to mať perspektívu, ale podľa môjho názoru musí ten vzťah prejsť takým spôsobom, že takým smerom, že áno, my sme sa tam síce zoznámili, ale postupne sme prešli aj do toho reálneho života. Z tej virtuality áno, do reality. Prešli sme do reality, máme už spoločné skúsenosti, možno zdieľame intimitu, hej, čo je veľmi dôležité pre skutočný vzťah. Budujeme na niečom a posúvame sa ďalej. Každý vzťah sa musí niekam posúvať, inak začneme stagnovať, končí asi, lebo sa nudíme. Čiže keď smerujeme ďalej, stretneme sa, dáme tomu pevné základy, tomu vzťahu, tak prečo nie? Aj komunikácia si myslím, že je jednoduchšia cez ten internet, ako zrazu v realite. Áno, je to ako, jednak je veľmi jednoduchá. Častokrát je len písomná, niekedy možno teda už aj, že sa vidíme, že komunikujeme, ale veľmi tam chýba neverbálna komunikácia. Ja toho tamto niekedy človeka príde také... necítim, ja neviem, ako on možno sa usmieva, alebo ako zvykne reagovať.
keď sa mi niečo nepáči, ja odpíšem a tak odpíšem za 10 minút, lebo si to musím rozmyslieť, ale face to face by som reagoval úplne inak, možno. Takže toto je jedna vec. A druhá, keď sa stretneme zrazu osobne, je to silná kvalitatívna zmena pre ten vzťah. Lebo vnímam celú možno tú osobnosť Určite. Toho človeka. Zrazu mi tam veľa vecí začne vadiť, možno, čo som nevnímala cez internet. Hej, možno zistím, že ten človek koktá, alebo možno zistím, že neviem. Hoci, a tam to už možno naráža na moje ego. Moje ego sa s tým nevie vysporiadať, že zrazu ten vysnívaný princ nie je taký. Má nejakú vadu a možno to celé skončí v tom okamihu. A preto by som aj odporúčala ľuďom, ktorí začnú brať ten vzťah na internete seriózne, začnú niečo možno cítiť alebo vidieť v tom človeku potenciálneho partnera pre skutočný život, tak im odporúčam sa s ním čo najskôr stretnúť. Lebo vtedy si vyjasním, ako to v skutočnosti je. A možno zistím, že je príjemnejšie chodiť na kávu, ako si s ním četovať. Ako na internete. Prečo podľa teba ľudia v dnešnej dobe vyhľadávajú takéto vzťahy, lásku cez internet? Prečo? No jednak je taká uponáhľaná doba. Nemáme sa možnosť niekedy stretnúť. Áno, sme v práci, sme unavení a toto je veľmi jednoduché a pohodlné, ako sme sa už rozprávali. Čiže to je jeden taký silný faktor dnešnej doby. Je to veľmi populárne, je to trendy. Hej, kto to nevyskúšal, tak nevie. Čiže naozaj, je to trend dnešnej doby, treba to tak brať. Podľa mňa komunikácia cez internet je už normou, nazvala by som normou dnešnej doby. Nikto sa nad tým nepozastavuje a patrí to k takým možnostiam zoznámenia sa, ako možno kedysi boli noviny alebo stretnúť niekoho v bare, že je to tak normálne, že už podľa mňa ľudia neriešia ani prečo. Berú to ako jednu z možností. Áno. Existuje aj možno nejaká taká patologická závislosť na takýchto vzťahoch? Na vzťahoch cez internet? Vzťahoch cez internet, láska cez internet, že jednoducho svoj život vytýčim iba internetu a fungujem jednoducho tú svoju citovú potrebu si uspokojím iba cez ten internet. Ale v realite mám s tým problém. Samozrejme, tak ľudia sú akože závislí na počítačoch, na internete. Neviem, či asi nie je presne definovaná choroba, závislosť na vzťahoch cez internet, ale určite je to práve ten typ ľudí, ktorý to vyhľadáva. Čiže ak niekto v reálnom živote má problém, je taký troška asociálnejší, má problém možno vyjadriť svoje emócie, hanbí sa. Možno, alebo sa bojí, bojí sa a samozrejme, bojí sa odmietnutia, má zlé skúsenosti. Môžem mať nejaké komplexy, hej, že pri bezprostrednom stretnutí z červená, alebo ako som spomenula, už to koktanie, to je veľmi nepríjemné pre ľudí, tak práve takáto skupina ľudí môže preferovať. Alebo jednoducho to niekedy človeku vyhovuje. Nepotrebuje nič riešiť, žiadne problémy. Jednoducho im vyhovuje, že ma niekto vypočuje, že mi niekto dodá tú citovú náklonnosť. Nájdem si tú svoju vrbu. Áno, toto je úplne. V tomto je to veľmi výhodné. A určite to nie je chore, keď si dokážem nájsť človeka, ktorému môžem rozpovedať, ale do tej miery, aby som existovala aj v bežnom živote, neuzavrieť sa len tomu virtuálnemu svetu. Čiže niekto sa doslova vytvára iba tie virtuálne vzťahy a potom to už je extrém. Toto už je naozaj extrém. Dokážu niektorí fungovať na viacerých takýchto vzťahoch? Tak vytvárať si také paralelné vzťahy? Áno, dokážu a deje sa to úplne, myslím, že bežne, že ľudia majú viacero priateľov alebo rozbehnú viacero vzťahov na tom internete. Také lásky. Lásky, hej. Skôr, že prečo to tak je, že prečo ľudia vlastne rozbiehajú tieto vzťahy naraz? No, ja som si na to tak sama odpovedala, že keď som sa dokázala vcítiť do toho človeka, tak zdvíha to človeku jednak ego a také sebavedomie. Je to atraktívne, keď viacero ľudí mi píše pekné maily a má o mňa možno záujem. A ak som to doteraz možno nezažil, tak je to veľmi atraktívne.
A ďalej je to veľká zábava a show. Možno robiť si z niekoho srandu, mať rozbehnutých viacero identít, možno v jednom byť introvert, v druhom sa hrať na showmana. A čiže je to zábava, koniec koncov. A ak si predstavíme človeka, ktorý sa sklamal a možno hľadá fakt seriózny vzťah, tak mám na výber, keď si... Môžem si vybrať to lepšie, čo sa mi ponúka. Môžem si vybrať, áno, možno ten sa nakoniec prejaví, že nie, a táto bude možno lepšia, tak si nechám tú, alebo toho. Čiže mám na výber, skúšam, ako v zoznámke. Rozbehnem si toho viacero naraz, v podstate. A niektorí ale dokážu fungovať na takýchto serióznejších vzťahoch viac naraz. Lebo sú tam anonymní, jednoducho nikto o nich nevie, že ja mám vytvorený seriózny, myslím si, vzťah s jedným, s druhým, s tretím. Vytváram si paralelné vzťahy, dokonca dokážem sa s tým človekom aj stretnúť. Vytváram si skutočný život, ale fungujem paralelne vo viacerých vzťahoch. Ale vytvára sa to najskôr cez internet, potom to prebehne v tej realite, ale mám tých vzťahov naraz. Nedieje sa to takto aj v bežnom živote? Potrebujeme ku tomu internet? Tak by som sa spýtala. Podľa mňa toto, nehovorím, že je to správne, ani možno, a chvála Bohu, nie časté, ale podľa mňa sa to deje aj normálne bez pomoci internetu, že sú ľudia, ktorí jednoducho nemajú s tým morálny problém, že klamú možno nielen seba, ale teda aj tých ľudí naokolo a naozaj dokážu, majú kopec energie a možno ich to baví, že teda majú viacero vzťahov naraz. Nemyslím si, že ku tomu treba internet. Tento možno uľahčuje tou anonymitou zo začiatku, ale keď to prenesie do toho reálneho života, prečo nie? Keď mám na to čas, keď ma to baví, možno sa v tom vyžívam, zvyšujem si to svoje ego. Vznikajú trpké sklamania. Pre koho nakoniec? Ale vznikajú, to určite. Tá druhá strana. Že aj úskalia, určite má tá láska cez internet. Samozrejme. Myslím, že najväčšie úskalia lásky cez internet vznikajú v situáciách, kedy to začneme brať vážne. Lebo vtedy tie pozitíva, o ktorých sa rozprávame, sa môžu stať tými negatívami. Lebo nielen ja som v anonymite, ale aj ten človek na druhej strane je v anonymite. Takže v momente, že ja to beriem seriózne, treba mať na zreteli tieto negatíva v úvodzovkách a byť veľmi obozretný. Lebo treba s tým rátať, že je to tam a môže sa stať, že na tej druhej strane je len podvodník. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si prijala moje pozvanie do našej relácie. A ja ďakujem za pozvanie. Láska kvitne naozaj v každom veku. V každom prípade je vždy všetko vo vašich rukách. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a dovidenia. Sponzorom relácie je firma EA Interiere SRO, váš špecialista na zariadovanie interiérov.